Rehabilitačná stanica v Zázrieve vznikla v roku 2001 za účelom záchrany poranených, poškodených, chorých a handicapovaných zvierat z voľnej prírody. V tomto čase sme sa špecializovali v podstate len na dravé vtáky a sovy, ale čas potom ukázal, že treba rozšíriť našu pôsobnosť aj na iné živočíchy, pretože nám boli nosené už aj vodné vtáky a spevavce napríklad, ale pribudli časom aj cicavce. Takže sme svoje kompetencie rozšírili na všetky voľne žijúce zvieratá na Slovensku. Napriek tomu, že sa venujeme aj ostatným vtákom, pre nás je hlavným živočíchom starostlivosti orol skalný. Za tých 10 rokov, necelých 10 rokov, čo stanica funguje, sme mali v stanici zhruba 40 orlov. Z toho bola asi polovica mláďatá, ktoré sa potom využívali v rámci adopcie a v rámci vypúšťania do prírody. Hlavným poslaním stanice je návrat živočíchov do prírody po vyliečení. Tieto sa vracajú zhruba na to isté miesto, kde boli nájdené. Okrem tejto funkcie stanica spĺňa aj funkciu takého ekocentra. Chodia nám sem návštevníci, hlavne deti, ktoré sa dozvedia všetky potrebné informácie o rehabilitácii, o tom, ako majú postupovať a rôzne iné veci z ochrany prírody, ktoré sú potrebné pre pobyt v prírode alebo proste pre záchranu zvierat napríklad. Ročne stanicu navštívi v súčasnosti, tu nám tak vychádza okolo 1000 návštevníkov. Prioritou stanice je doteraz orol skalný, ktorému sa venujem už 20 rokov. Na začiatku bol projekt monitoring a management orla skalného, kde sme vlastne podohľadávali prakticky všetky hniezda v rámci celého Slovenska a v rámci toho sa robili návštevy na hniezdách, fyzické kontroly teda, kde sa krúžkovali mláďatá, odoberali sa vzorky potravy, odoberali sa vzorky krvi na genetiku DNA. Zabezpečovali sme stráženie niekoľkých hniezd, ktoré boli v 90. rokoch veľmi intenzívne vykradané. Ďalej tento projekt sa potom rozšíril o taký reintrodučný program. V Českej republike vznikol projekt Návrat orla skalného, najskôr to bolo do Moravskoslezských Beskyd, takže sme sa ako partneri podielali, alebo podielame sa naďalej na tomto projekte, kde vlastne vypúšťame zachránené druhé mláďatá, ktoré by v prírode aj tak neprežili. A tieto, ktoré sú vlastne vypustené a sledované vďaka vysielačkám, tieto sledujeme a máme prehľad o ich živote, o ich posunoch v rámci teritórií, v rámci vlastne Československa, pretože vieme, že orly hranice nepoznajú a presúvajú sa za hranice. Dá sa povedať, že možno štvrtina orlov je naspäť na Slovensku a už je prakticky isté, že obsadia niektoré teritória u nás naspäť na Slovensku. Tento projekt riešime aj vďaka tomu, že sa nám podarilo získať trvalého handicapa do stanice. Je to orlica Zoja, ktorá bola postrelená v roku 2007 a jej návrat do prírody nebol možný. Preto bola deponovaná za účelom tohto projektu k nám do stanice. Vlastne už 3. rok po sebe odchováva mláďatá, ktoré sa potom v rámci tohto projektu vypúšťajú. Treba povedať, že je to asi najlepší spôsob v rámci takéhoto projektu pre vypustenie pre to mláďa, pretože nedochádza k naviazaniu na človeka, ale to orliča je pripravené niekoľkonásobne lepšie do prírody, ako keby ho vychovával človek. Od roku 2001, keď vznikla táto stanica, sa náš okruh spolupracovníkov rozšíril. Teda chcem tým povedať, že je toto založené na tímovej práci. Keby to mal ťahať jeden človek, tak nie je možné budovať a viesť takúto stanicu. Len vďaka tomu, že som mal šťastie na ľudí, ktorí v súčasnosti pomáhajú pri projektoch, pri získavaní financií, ale pri samotnej práci. A samozrejme nemôžem opomenúť celú moju rodinu, ktorá samozrejme je absolútnou súčasťou stanice, ktorá ma úplne bez problémov zastúpi v prípade, že by som musel niekde odcestovať. Takže
Je to taký organizmus, v podstate celá stanica, kde každý má svoje miesto a každý pracuje a vieme sa navzájom zastúpiť. Do stanice zostalo viacero zaujímavých živočíchov. My máme záber v rámci celého Slovenska, nešpecializujeme sa vyložene napríklad na Žilinský kraj, ale bol u nás orol kráľovský, ktorý bol niekde z Malých Karpát, potom takisto sokol rároch od Štúrova. A z takých zaujímavých cicavcov mali sme tu už mláďa vlka, mali sme tu dve vidry, mali sme tu kuny, mali sme tu dokonca túto jar aj medvieďatá, ktoré sme sa starali zhruba 6 týždňov, potom boli prevezené v rámci rehabilitácie do rehabilitačnej stanice v Bojniciach, kde teraz momentálne prebieha ich ďalšia rehabilitácia. Častokrát sa ľudia pýtajú, že či nám nie je ľúto za zvieratami, ktoré sa u nás liečili a ktoré sme vypúšťali. Môžem povedať, že niekedy trošku, ale väčšinou ani nie sme. Veľmi radi teda, keď sa zviera, ktoré u nás strávilo nejaké obdobie, konečne vráti do prírody. Pre mňa sú najlepšie voliery také, ktoré sú prázdne, pretože tým je menej roboty. A nejak do budúcna by som si želal, aby tie voliery neboli preplnené tak, ako sú v tomto období, aby tých pacientov a tých handicapov a vypadnutých mláďat bolo u nás čo najmenej. A proste, aby sa nám to dobudovanie stanice aj ekocentra, tých ekovýchovných aktivít podarilo dokončiť už v krátkom čase, aby sme už sa mohli čiste venovať tejto práci a nemuseli sa trápiť nad tým, že či budeme mať možnosť nakrmiť zvieratá o mesiac, ale aby sa fungovalo čo najlepšie. Pár orlov skalných, ktoré chystáme dnes vypustiť na tejto lokalite pri Liptovskom Mikuláši, sledujem a monitorujeme s našou skupinou špecialistov od roku 1985, kedy sa mi podarilo dohľadať na tejto lokalite prvé hniezdo. Je to pár, ktorý veľmi dobre poznáme. Žiaľ, došlo samozrejme k prirodzenému súboju dvoch orlov, pri ktorých sa obidvaja zranili. Jeden z nich sa vyliečil v rehabilitačnej stanici Zázrivej a dnes ho ideme vypustiť. Dúfajme, že sa to dobre podarí. Orlica sa k nám dostala po súboji s iným orlom, respektíve orlicou. Toto nám nahlásil človek, ktorý to na vlastné oči videl, že teda dva orly padli na zem, potom jeden odletel a vlastne druhý poranený, s poraneným krídlom a s poranenou nohou sa dostal k nám do stanice. Navyše sme zistili, že má tržnú ránu na hrudi, ktorú bolo treba vyliečiť. Fakticky po 3 týždňoch sa tá orlica dostala do dobrej kondície,
takže sme ju mohli vypustiť. Je to na lokalite, kde pravdepodobne prebieha súboj medzi mladou orlicou a touto súčasňou. Určite táto orlica tu hniezdila v minulosti a predpokladám, že teraz je tu nejaká nastáva výmena, alebo možno, že príde k výmene, uvidíme, ako to dopadne. Navyše táto orlica krátko po prinesení do stanice nám vniesla vajce, pretože už bola vo vysokom štádiu oplodnenia. To vajce bolo ale po tom náraze jemne puknuté, takže sa z neho ani nič nevyliahlo. Čože? Ona už narážala do siete. To je od siete. Od maskovačky, akože furt, preto som už som nechcel čakať dlhšie. Trošku, to je dáma, ju treba trošku opraviť. No, dúfajme, že pôjde hore. Tak mi akurát išiel dole, sa zbalil. Aha, mám tam príčku. Tak by bolo najlepšie. Tie vysielačky sa uchytávajú na chvostové pero a ide približne na frekvencie okolo tých 200 MHz, záleží teda ako ktorá. A možnosťou zachytiť na vzdialenosť, signál na vzdialenosť približne 20 km s frekvenciou vysielania približne každú sekundu. Uchytával sa, tento raz sme vyskúšali novú metódu uchytenia, uchytávala sa s tými malými zdrhovačkami, s tým plastovými, takže uvidíme, ako to dlho vydrží, či to bude lepšie voľba ako doteraz, keď sa to používa väčšinu nejakým špagátom alebo teda odolným. Tá vysielačka tam s tou baterkou, ktorá tam je, váži to približne 12 gramov, vydrží tam približne rok. Môžeme určiť približne smer toho zvierata, v tomto prípade toho orla, čiže vieme určiť, kde hniezdí, kde momentálne sa nachádza. Ideálne by bolo, pokiaľ by boli dve vysielačky v jednom čase a na dvoch rôznych miestach a v priesečníku, kde by sa nám spájal signál do bodu, tak vedeli by sme určiť presné miesto toho orla. Pokiaľ máme jednu anténu, jednu vysielačku, tak vieme ju nasmerovať na najsilnejší signál, čiže vtedy vieme, že sa nachádza približne v tom priestore a uberaním intenzity, respektíve zisku, čiže citlivosti toho zariadenia vieme potom určiť presný smer, eventuálne aj vzdialenosť odhadnúť. Projekt repatriace síčka obecného a sovy pálené v Žilinském kraji v Slovenské republice vychází ze skutečnosti, že ta populace se v tomto území víceméně zhroutila, respektive jsou jenom zbytkové populace a je snaha o oživení těch populací. My vycházíme z dlouhodobé spolupráce mezi naší organizací a záchrannou stanicí v Zářivé, protože už několik let spolupracujeme na
projektu repatriace orla skalního v České republice. Tentokrát jsme to my, kteří dodáváme mláďata pro ty repatriační účely, ale nejenom my, ale i další náš partner, a to Zoologická zahrada v Ostravě. A v letošním roce jsme poskytli pro slovenskou stranu 20 mláďat síčka obecného a 22 mláďat sovy pálené. To je celkem dostatečné množství na ty lokality, které byly vybrány, a jak už jsem řekl, jde o lokality, kde bylo historicky hnízdění těchto druhů sov prokázáno a je poměrně velká pravděpodobnost, že se ty sovy v těch daných územích osídlí. Nicméně je předpoklad, že budeme vypouštět na těch lokalitách ještě v dalších 2–3 letech. Meďu máš? No, my ti musíme podat nějak, ale to nevím jak, házet ti tam nebudu. Jo, dáme žebřík, normálně postavíme a vyleze na žebřík jeden. Dobré, dobré. Bacha na to pletivo akorát, jo? Podat ti jednu? Hej? Počkej, chytím tě rebrík. Radši chyťte ten, jo? Nádherná. Smelo. Maximálne na kravu dopadne. Ja udržím, nebo ja nepouštím. V rámci vypúšťania kuvíkov a plamienok sme samozrejme museli pripraviť aj budky pre tieto vtáky. Sú to také klasické budky, len pomerne veľké, keďže ide o sovy. Sú to dvojkomorové a je tam taký dôležitý prvok bezpečnostný proti kunám a mačkám a taký plechový límec pri vchode. Vešali sme to na vhodných družstvách, ktoré sme si predtým po okolí pozisťovali, respektíve dosť zahrala vec aj stará literatúra, pretože kuvíky a plamienky sa na Dolnej Orave vyskytovali v 50. 60. rokoch minulého storočia, len pomizli. Našou úlohou bolo vybrať vhodné lokality pre plamienku, driemavu a kuvíka. Vyberali sme ich na základe dlhodobých ornitologických pozorovaní, kde naposledy boli teda tieto druhy videné alebo hniezdiace. Jednalo sa hlavne o lokality v 3 okresoch: Liptovský Mikuláš, Martin a Žilina. Vytipovali sme celkovo 8 rôznych poľnohospodárskych družstiev, na ktorých sme mali garanciu, že nedôjde k nejakému poškodzovaniu vyvesených búdok, alebo prípadne, že tam nebude prebiehať deratizácia hlodavcov. To bola jedna z podmienok, aby sme tam tieto sovy mohli vypúšťať. Na Dolnej Orave sme dnes vypustili 4 plamienky driemavé. Oni ešte prakticky nie sú vypustené, sú sa umiestnené stále v budkách. Vypustím ich až večer, keď bude viac menej už tma. Ešte tam musíme doniesť potravu, aby tam našli večerne nejakú potravu. A vlastne následne bude monitoring. Budeme behať po tých lokalitách, budeme zisťovať, budeme hľadať vývršky, čo sú znakom toho, že tie sovy tam stále sú. Tento projekt je vlastne vyústením dlhodobej spolupráce medzi stanicami v Bartošoviciach a záchrannej stanice Zázrivej. Celkovo očakávame, že výsledkom bude zahniezdenie týchto sov a vlastne to bude uzavretie tejto dlhodobej spolupráce medzi našimi stanicami.